Pád najmilšej ženy Hollywoodu. Ellen DeGeneres bola roky považovaná za jednu z najmilších žien Hollywoodu. Jej show sledovali milióny ľudí. Pozývala najväčšie celebrity a každý diel končila slovami Be kind to one another. Lenže v roku 2020 sa v jej dokonalej povesti začali objavovať trhliny. Ale poďme úplne od začiatku. Ellen sa preslávila ako stand-up komedička a v roku 1986 dostala obrovskú príležitosť The Tonight Show starring Johnny Carson. V roku 1997 verejne oznámila, že je lesba. Vtedy to bolo v americkej televízii obrovské tabu. A jej seriál Ellen sa po tomto období začal výrazne trápiť. Potom však prišiel rok 2003. Vznikla The Ellen DeGeneres Show a z Ellen sa prakticky cez noc stala jedna z najväčších televíznych hviezd. Celebrity, virtuálne videá, hry, darčeky. A v roku 2014 dokonca jej selfie s Oscarov patrilo medzi najvirálnejšie tweety histórie. Vyzeralo to, že Ellen je na úplnom vrchole. A potom prišiel rok 2020. Bývalí zamestnanci začali verejne hovoriť o toxickom pracovnom prostredí, strachu a nevhodnom správaní. Dôležité však je, že mnohé obvinenia hlavne smerovali na vedúcich producentov, nie priamo na Ellen. Warner Bros. Následne vyšetrovala pracovné prostredie a viacerí vysoko postavení producenti zo show odišli. Ellen sa ospravedlnila, lenže internet už začal prehrávať aj staré videá. A jedným z najvirálnejších bol rozhovor s Dakotom Johnson, keď Ellen tvrdila, že ju Dakota nepozval na narodeninovú oslavu. Dakota jej však odpovedala Actually no, I think I was invited. A internet explodoval. The Ellen DeGeneres Show nakoniec skončila v roku 2022 po 19 sezónach. Ellen sa postupne stiahla z televízie a v roku 2024 vydala svoj stand-up špeciál For Your Approval. Takže Ellen zažila neuveriteľný príbeh. Od kontroverznej coming out ikony cez jednu z najväčších hviezd Hollywoodu až po pád dokonalej Be Kind povesti. A práve preto sa dnes ľudia pýtajú, bola Ellen naozaj taká zlá? Alebo internet z jej príbehu spravil niečo oveľa väčšie?